Tak priatelia, vitajte pri dvoch poloch politiky. Dnes sa pozrieme do Ruskej federácie, konkrétne do republiky Sacha, teda do Jakutska, kde hlavný hygienik alebo hlavná hygienička nariadila povinné očkovanie. Pred niekoľkými hodinami nás naše médiá informovali, že v Ruskej federácii zaviedli povinné očkovanie, a to konkrétne v Jakutsku. Podľa portálu RBCRU prvý ruský región zaviedol povinné očkovanie proti COVID-19. Jakutské úrady vysvetlili túto situáciu napätou situáciou z hľadiska epidemiológie. Zamestnavatelia, ktorí nezabezpečia povinné očkovanie zamestnancov, dostanú pokutu 200 000 rubľov, čo je v prepočte okolo 2 000 eur. A tí, ktorí sa nedajú zaočkovať, nebudú môcť pracovať. Teda uvidíme to čoskoro aj u nás na jeseň. V Jakutsku bolo zavedené povinné očkovanie obyvateľstva. Zodpovedajúci dekret zaviedla do praxe hlavná hygienička republiky Margarita Ignatieva. Na zasadnutí regionálneho operačného veliteľstva to oznámil šéf alebo gubernátor Jakutska Aysen Nikolajev. Ako uviedla tlačová služba gubernátora regiónu, v prvom rade by mali byť proti koronavírusu očkovaní všetci pracovníci v oblasti vzdelávania, ktorí sa podieľajú na organizovanie letných prázdnin detí, ako aj zamestnanci, ktorí sa zúčastňujú na hromadných podujatiach. Môže sa im stať, že im nebude umožnené pracovať v prípade neoprávneného odmietnutia očkovania. Zamestnávateľom, ktorí neposkytnú povinné očkovanie, hrozí pokuta 200 000 rubľov. Uznesenie hlavnej hygieničky pani Ignatievy bolo vydané 19. mája a vysvetlila to napätou situáciou s COVID-19. V súlade s dokumentom musí byť v Jakutsku zaočkovaných najmenej 70% dospelej populácie. Všetci zamestnávatelia sú povinní organizovať a zabezpečovať očkovanie zamestnancov. Týka sa to nielen štátnych, ale aj rozpočtových organizácií, ale aj individuálnych podnikateľov a federálnych organizácií pôsobiacich v regióne. Podľa vedúceho oddelenia Rozpotrebnadzor sú ľudia starší ako 60 rokov, ľudia s chronickými chorobami, zdravotnícki pracovníci, zamestnanci školskej a sociálnej sféry, pracovníci zamestnaní v priemysle, energetike, stavebníctve a bytových a komunálnych službách a príslušníkmi policajného zboru. Títo podliehajú povinnému očkovaniu. Na začiatku maja bolo v Jakutsku očkovaných nejakých 120 000 ľudí. Teraz je v republike zaočkovaných primerne 19 000 denne. Na pripomenutie, republika Sacha alebo Jakutia má 1 000 000 obyvateľov. Advokát Zabrodin hovorí, že aby bolo možné pokutovať alebo neumožniť občanom regiónu pracovať za odmietnutie očkovania, je potrebné, aby existoval legislatívny základ vrátane administratívneho. Všetko, čo sa týka medicíny, sa robí na dobrovoľnej báze. Jeho slova potvrdil aj Vladimír Putin na ekonomickom fóre v Soči, kde apeloval na dobrovoľnosť očkovania. Pre agentúru TASS sa vyjadril, že očkovanie proti koronavírusu by nemalo byť povinné, ale samotní ľudia si musia uvedomiť potrebu týchto očkovaní, vyhlásil to v stredu ruský prezident Vladimír Putin. Na ekonomickom stretnutí prostredníctvom videokonferencie poznamenal, že na túto tému boli vyjadrené rôzne uhly pohľadu. Vrátanie zavedenia povinného očkovania pre celú populáciu alebo pre pracovníkov určitých špecifických zamestnaní. Ďalej sa vyjadril, podľa môjho názoru je nepraktické a nemožné zaviesť povinné očkovanie, uvedla hlava štátu. Podľa neho si občania musia sami uvedomiť túto potrebu a pochopiť, že bez očkovania im môže hroziť veľmi vážne až smrteľné nebezpečenstvo, najmä u starších ľudí. Ešte sa pozrime na situáciu s očkovaním v Ruskej federácii. Do polovice mája bolo v Rusku zaočkovaných 4,8 milióna ľudí. Na dosiahnutie kolektívnej imunity je potrebné zaočkovať 69 miliónov Rusov, čo je vzhľadom na nízky záujem prakticky nemožné.
Tak priatelia, ďakujem vám za pozornosť. Komentujte, lajkujte, zdieľajte. Váš Miťo, Pepe.